Kráš konečne skapal. A mám rovno aj 2 achievementy. Takže dobre. Ale sa takto na dvere budem teraz pozerať. Kvôli tomu, že čítam... Len škoda, že tie achievementy nie sú na niečo. No sú. A niekedy. Tak je to úplne nič. Hej, špiny. Sem poďte. Hej, ale tak ľudia... Vymetali sme ducha, alebo ja neviem, čo to je. Ale to že ani neviem. Nikdy? Ale Nie, to ešte pôjde. na čo by ten prišlo, keď sa môžu voľno schovať. Tak čo napríklad? Ja tu pozriem, že všetko to sa dá. Dobre, program som asi tak pojmo. Neviem teraz. Odteraz ma voláte Matiášek, vymetač duchov. A to bola mega dobrá animácia. No a tu máme bossa, Psíka. Na toho som rada, som to chcel pôvodne využiť, ale... Dobre, že som našiel kríž, počuť. No tak to som mŕtvý. Mŕtvý. No nie. To som chcel zhodnúť zvednúť. Nie som mal aspoň pred sebou. Ale... Kámo, ale ten kríž.